Agentúra Inbox Agency hľadá šičky, ženy aj mužov, na prácu vo fínskom priemyselnom závode pre šitie poťahov, obalov a puzdier pre automobilový, letecký priemysel a armádu. Ak máte aspoň základné skúsenosti a záujem o túto ponuku, dáme vám možnosť umiestnenia vo Fínsku od septembra. Základná znalosť angličtiny je podmienkou. Zamestnávateľ vám ponúka tieto podmienky. Práca je na fínsku zmluvu a ide o jednozmennú prevádzku. Mzda začína na sume 12 eur na hodinu, pričom nadčasové hodiny sa zarátavajú do banku s možnosťou čerpať platené voľno. Ubytovanie je zabezpečené v samostatných izbách s mesačným nájmom do 200 eur. Po skúšobnej dobe vám zamestnávateľ preplatí letenku do Fínska. Požiadavky zamestnávateľa na uchádzača sú následovné. Hľadáme šičky s podobnou predchádzajúcou praxou, je požadovaná základná komunikácia v angličtine, očakávame ochotu dlhodobo pracovať vo Fínsku. Ak máte vážny záujem, pošlite životopis v anglickom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa vám. Životopis pošleme fínskemu zamestnávateľovi, ktorý nám v krátkej dobe pošle oficiálnu ponuku. Od zamestnávateľa dostanete fínsku zmluvu a budete pracovať za hodinovú mzdu od 12 eur na hodinu. Ubytovanie je zabezpečené. Navyše ponúkame preplatenie ceny letenky. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube